Skalné obydlia v Brhlovciach sa nachádzajú približne 70 km od Nových Zámkov. V okrese Levice na juhu stredného Slovenska. V malej slovenskej obci Brhlovce sa nachádza jedinečný komplex skalných obydlí, aký nemá na Slovensku obdobu. Domy, pivnice a hospodárske priestory sú vytesané priamo do mäkkého sopečného kameňa, nazývaného tuf. Na prvý pohľad vyzerajú ako jaskyne, no v minulosti v nich ľudia bežne žili, skladovali potraviny a ukrývali sa pred nebezpečenstvom. História týchto obydlí siaha až do stredoveku. Predpokladá sa, že prvé priestory vznikli už dávno pred tureckými vpádmi, no práve počas tureckých nájazdov v 16. a 17. storočí sa stali veľmi dôležitými. Miestni obyvatelia sa v nich ukrývali pred útokmi a chránili tam svoje zásoby aj hospodárske zvieratá. Najväčší rozmach prišiel v 18. storočí. Do Brhloviec prišli talianski kamenári, ktorí pracovali na stavbe miestneho kaštieľa. Obyvatelia sa od nich naučili techniky opracovania kameňa a začali vytvárať väčšie a zložitejšie priestory. Postupne vznikali celé skalné domy s miestnosťami, pivnicami a chodbami. Zaujímavosťou je, že mnohé obydlia vznikli v bývalých kameňolomoch. Ľudia najskôr vyťažili kameň na stavbu domov a potom prázdne priestory využili na bývanie. Niektoré miestnosti boli dokonca dvojpodlažné a mali malé okná či drevené dvere. Skalné obydlia mali veľmi praktické vlastnosti. V lete v nich bolo príjemne chladno a v zime si držali stabilnú teplotu. Preto boli ideálne na skladovanie potravín, vína aj zeleniny. Niektoré priestory sa využívajú dodnes. Dnes sú Brhlovce významnou kultúrnou pamiatkou a turistickou atrakciou. Návštevníci môžu vidieť autentické miestnosti vytesané do skaly, staré nástroje kamenárov aj spôsob života našich predkov. Skalné obydlia sú dôkazom šikovnosti, vynaliezavosti a tvrdej práce ľudí, ktorí dokázali premeniť obyčajnú skalu na svoj domov. Medzi ďalšie zaujímavosti patrí aj to, že skalné obydlia boli kedysi prirodzenou ochranou pred požiarom. Keďže priestory boli vytesané priamo do skaly, oheň sa v nich nešíril tak rýchlo ako v klasických drevených domoch. V niektorých častiach obydlí sa nachádzali malé výklenky vytesané do stien, ktoré slúžili ako poličky na sviečky, nádoby alebo potraviny. Ľudia si tak dokázali vytvoriť plnohodnotné bývanie aj bez moderných materiálov. Zaujímavé je aj to, že miestnosti boli často prepojené úzkymi chodbami a tajnými priechodmi. Počas nebezpečenstva sa obyvatelia mohli rýchlo presúvať alebo ukryť. Brhlovské skalné obydlia sú také výnimočné, že sa objavili aj vo filmoch a dokumentoch o slovenskej histórii a ľudovej architektúre. Mnohí návštevníci prirovnávajú toto miesto k známym skalným mestám v zahraničí. Okolie Brhloviec je navyše obklopené krásnou prírodou, vinicami a turistickými trasami, takže návšteva skalných obydlí sa často spája aj s výletmi a ochutnávkou miestnych vín. Ak ste ešte nikdy nevideli dom vytesaný priamo do skaly, Brhlovce vás určite prekvapia. Príďte objaviť miesto, kde sa história spája s prírodou a kde každý kameň rozpráva svoj vlastný príbeh. Možno práve tu zažijete výlet, na ktorý len tak nezabudnete.